príľba je z bezpečnostných dôvodov a ideme skúšať crash test na tej tyčke, koľko vydrží táto príľba. Tak to bolelo a ešte je stále celá Tak ako ste videli, je fakt odolná, s tým môžete búchať do zeme. Počkajte, kľúče. Skoro som si vyrazil zuby, sorry. A teraz ideme skúšať na tej tamtej tyčke veľký nebezpečný pád. No ideme ďalej. To bolo koleno. Počkajte, musím sa postaviť. Stále drží pokope, to vám sám môžem povedať. Kvalitná príľba, au. A ide ďalšia skúška. O tento, neviem čo to je, radiátor alebo kýšľak to je. A odskúšame. Au. To je nejaké pružné, to nebude dobré. Čo ty na to, kameraman? Skúsime štrk. Tak to bolelo. Vám môžem sám povedať. To bolelo. Ja som skúsený futbalista. Moja kríža. A moja hlava. Príľba ešte stále nepraskla, ale ja mám asi tuším otraz v mozgu, počúvaj. Kuknite sa. Stále celá, aha. Ešte tuto, aha, stále celá, au. A nakoniec sme si nechali to najlepšie, túto tú vodičku. Ale nie, to by bolo smradľavé a špatné. Tak sa rozbehneme do kríku! Čaute, ja sa s vami lúčim. Príľba to vydržala, pozrite sa a by som chcel dať taký dodatok k tomu, rozbeh proti tomuto menšiemu múriku. Wow, toto bolelo. Tak, aha, stále vydržala. Takže už sa s vami teraz ozaj lúčim. Čaute.